Množstvo aktivít nachystaných v rámci projektu UZOL poznačila síce pandémia, na druhej strane predĺžila obdobie, kedy sa Stará Ľubovňa prezentuje ako mesto kultúry roku 2021. Vďaka štedrej podpore už boli odprezentované mnohé podujatia, medzi najmasovejšie patrilo napríklad divadelné predstavenie Legendy o Kasparekovi, ktoré si pozeralo okolo 1000 divákov, tiež multižánrový program Vstávanie z prachu, kde sa predstavili okrem ľubovnianskych talentov aj umelci z Košíc a Prešova, a tiež veľké podujatia na hrade, vrátanie ušitia dobových šiat. Založila sa tiež prvá komunitná záhrada v meste pri základnej škole na Komenského ulici. Na svoje si prišli literáti, tiež milovníci folklóru či detských predstavení. Nechýbali tvorivé workshopy, výtvarné súťaže, stretnutie s rôznymi osobnosťami kultúry a mnoho iných akcií. Viacere boli prenesené aj do online priestoru a ukázalo sa, že aj táto forma má výhody, hlavne pri rôznych vzdelávacích aktivitách. A všetkému nie je zďaleka koniec, prichystané sú podujatia v rámci Art, Eko i Etnolaboratória, tiež zaujímavý retropitník s pripomenutím histórie mesta a veľa iných aktivít pre všetky vekové kategórie. Začali sme v júni 2021 symbolickým otvorením Mesta kultúry a odvtedy sa snažíme vždy, keď nám to pandémia dovolila, organizovať rôzne podujatie. Už určite, keby sme ich zrátali, bolo by to nad stovku, určite aj viac. Celý projekt je hlavne financovaný z Fondu na podporu umenia vo výške 200 000 eur a spoluúčasť mesta je vo výške 50 000 eur. Všeobecne sme sa snažili tento projekt koncipovať aj na tom, aby vlastne bola zapojená do toho multikultúrna spoločnosť, keďže náš región je veľmi multikultúrny. Sú zapojené, dá sa povedať, takmer všetky naše etnika, či to sú Rusíni, Goráli, či to sú možno aj Šarišania, Spíšaci, Karpatskí Nemci. Od mája, kedy je dovolené stretávať sa, je množstvo akcií v Starej Ľubovni pre malých, veľkých aj seniorov. Mnohé aktivity už teraz realizujeme aj naživo, ale snažíme sa ich aj prenášať do online priestoru, pretože sme zistili, že účasť napríklad na takých vzdelávacích podujatiach je oveľa vyššia, keď je to realizované aj online spôsobom. Na každom kroku, možno aj každý deň sa dá nájsť niečo, kde nájdeme ten uzol kultúry a kde sa dá presvedčiť, že Ľubovňa je naozaj mestom kultúry. No jasné, tak žijem v Starej Ľubovni a vnímam, mesto kultúry je významná vec a akcií je veľmi veľa a myslím si, že sú veľmi široko zamerané od športu, kultúry, spoločenského vyžitia. Samozrejme nechýba história a teší ma vlastne, že sa zapojili všetky zložky, že zase, ako presne ako to je pomenované, ten uzol kultúry spojil všetkých. To na každom kroku vidieť, veľmi veľa v kultúrnom dome tých všelijakých podujatí. A čo sa týka nás ako klubu dochodcov, my pracujeme už od minulého roku, čo štrikujeme tie šály. Naštrikovali sme vyše 400 metrov, bude to prezentované tu v parku. Myslím si, že si ľudia vedia vybrať z tohto množstva, z tejto ponuky, čo je ponúkané ľuďom. A videl som to aj napríklad na sociálnych sieťach, takže mesto to aj celkom slušne promuje. Bodkou za všetkými aktivitami bude záverečný gala program, ktorý chystáme na začiatok septembra a bude to prehliadka toho, čo sme počas celého mesta kultúry dokázali a v závere chystáme aj koncerty pre Staroľubovňanov, aby sme túto veľkú udalosť oslávili.